Milí ľudia, je tu finále. Nám sa to pravdepodobne podarilo. Hurá! Hurá! Pozrite sa na to. Tento krásny Citroen sme tu na v poľných podmienkach pravdepodobne opravili. A tu už priateľ čaká. Pozrime si detail cez strešné okno a zaberme na ruku. Skús to! Chytil! Á, hurá! Nádhera! Nádhera! Charakteristické francúzske žlté svetlo. Vypočujte si ten opravený motor. Tu na, za touto čelnou mriežkou burácajú válce, burácajú cylindre. A my sadám do toho stroja. Sadám do toho stroja. A vychutnajte si to s nami. Ideme. Hýbe sa to všetko, ide. Motor má výborný zvuk. Výborne to ťaha. My sme opravili turbo v atypickom motore. A ideme. Nevzdávajte sa. Nevzdám. Tam. Tam je to smerom k Lyonu. V diaľke už vidíte Lyon. A my sa s vami lúčime. Pozrite si odtiaľto tie chromové svetlá. A nevzdávajte sa. Čaute aj vy opravte na ceste takéto zdanlivo zložité poruchy.